Čo to malo znamenať? Mal som v aute svoju priateľku. Čo keby sa jej niečo stalo? Tolga to má na svedomí. Tolgovi patrí tento podnik? Áno. Ten rozmaznanec si myslí, že bude po mne strieľať. To myslíš vážne? Má za sebou svojho otca. Teraz sme narazili na tvrdý oriešok. Tolga je syn Zafera Demirhana. Tak sa vykašli na jeho otca. Aj keby bol syn prezidenta. Ukážme im, kto je tu šéf. Nikto neodíde po svojich nohách. To nie. Oni ťa úplne zničia. Nemôžeme nič urobiť, chápeš? Veď ja im ešte ukážem. Za toto mi ešte draho zaplatia. Chceš viac peňazí, ale práca žiadna, kamoš. Hneď sa do toho pustí. No tak poďme. Mali by sme tie stoly trochu posunúť. V strede by mohol byť tanečný parket. Ahoj. Treba ešte niečo? Ani nie, ale nezdá sa ti, že je veľká tma? Tá tma ti pristane. Aj Rui sa to bude páčiť. Povedali, kedy vlastne prídu? Nie, Denis mal ísť po Ruju. Prídu sem asi tak o hodinu. Tak dobre, mali by sme to dokončiť. Dobre, poďme. Asi? Jessur, čo tu robíš, šibeti? Asi toto sa ťa netýka. Odíď preč. Idem si vybaviť účty s tvojim protivným šéfom. Prečo to robíš? Stačí, prestaň, preskočilo ti, Jessur. Asi prestaň, nestaraj sa do toho. Asi radšej sa porozprávajme o tom, čo tvoj kamoš chce. Počúvaj ma. Odkáž svojmu otcovi, že ak ma bude ešte raz ohrozovať, nevystrieľam tento zásobník do okna či do dverí, ale do tvojej hlavy, rozumel si mi? Keby sa dnes mojej priateľke skrivil čo i len vlások, už sa tu nemáme o čom rozprávať. Už by bolo dávno po tebe. Berte to ako výstrahu. Jessur! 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 Ahoj, otec. Nie, nepoučili sa. Rozstrieľali mi podnik. Na predaj. Konečne.
Pozdravujem vás, Ozge. Prosím. My sme sa nikdy poriadne nezoznámili. Gwen ani Neslihan nás nepredstavili. Som Serhan. Serhan, dobre viem, kto ste. Bola som pri tom, keď sa Ruin otec zabil. Áno. Bohužiaľ, stalo sa dosť veľa nepríjemných vecí. Ale život ide ďalej. Ja som videl, že predávate dom. Asi sa sťahujete naspäť domov. Vôbec nie. Chceme ten dom predať a kúpiť si iný. Obaja tu zostávame. Vlastne som si to aj myslel, keď sa Gwen vrátil do nemocnice. Ale keďže... Čo? Nerozumiem, kam sa vrátil? Robí v našej nemocnici. Nevedeli ste to? Nie. Ja som si myslela, že narážate na niečo iné. Áno, ja viem. A ako by som vám mohla pomôcť? Vlastne hľadám Yamana. Tak ako vždy bojujeme s problémami, ktoré nám robí on a jeho kamaráti. A je teraz doma? Nie. Takže nie. Tak sa vám ospravedlňujem, že ruším. Ale veľmi ma tešilo. Pekný deň. Počkajte. Keď ste už tu a zostávate a ste lekárka, nepatríte medzi tých, čo vysedávajú doma. Plánujete pracovať? Ruja, ty si stále myslíš, že ti ohľadom Azri klamem a nehovorím pravdu? Nie. Dobre. Tak čo ťa trápi? Yaman. Lebo zase odhalí, kde je pravda. Aj keby to bola lož. To nevadí. Iba, že potom ma opustí. Nech robíme čokoľvek. Skončí sa to rovnako. Nastup si do auta. Práve som rozmýšľal, z ktorej diery vyjdete. Čakám vás, poď. Každý deň vás čakám. Poslali vás Tolga s otcom. Len takí ako vy z nich majú strach. Lenže ja sa nebojím nikoho. Poď a buď ticho. Uzma, Sadaj. Prečo sme v Jakubovom podniku? Ty si ten Džesur však? Postavil si sa synovi Zafera Demirhana? Áno. A to som sa krotil. Robte, čo chcete. Skočte na mňa, je mi to jedno. Výborne. Nakoniec sa ti to podarilo. Nerozumiem. Tomu smelému chlapcovi daj nejaké pekné auto. Na budúce buď tvrdší na tých chlapov, ktorých máš pod sebou. A dávaj si pozor. Keby sme sa mali báť niekoho otca, všetkým by sme boli iba na posmech.
Chodte mu kúpiť niečo do lekárne, bežte. Ďakujem pekne. Čo sa chystá? Nepýtaj sa, nebuď zvedavá, poď. Všetko najlepšie. Tak poďme na to, party sa začína. Ďakujem. Jessur, ale dávaj si pozor, kamarát. Pomaly ďalej zajdeš, tak nedúb na plyn, rozumieš? Rozumiem, kamoš. Dobre. Veľa nechýbalo, aby som ťa poslal kade ľahšie, zbabelec. Ó, to auto je krásne. Čo ty, tátoš? Čo s tebou? Predstavím ťa svojej rodine? Čo? Ukážem ťa svojej princeznej, vydrž. Pekné. Aha. Počkajte. Počúvam. Čala, kde si teraz? Nepočujem. Je tu zlý signál. My sme práve u Tolgu. Ty si u ňoho doma? Nepočujem, maj sa, budem končiť. Vydrž, neskladaj. Haló! Serkan, pomôž mi zistiť, kde býva Zafer Demirhan. Chceme sa vám veľmi pekne poďakovať za vašu prácu, pán primár, ale odchádzate príliš skoro. Aj otec by si prijal, aby ste zostali. Tak ešte raz, veľká vďaka. Viete, môj čas vypršal, preto prenechám miesto mladším. Pán primár, vy ste stále mladí. Aby ste na nás nezabudli, toto je pre vás. Ďakujeme pekne. Ďakujem, bolo mi potešením. Si v poriadku? Ja som už tu, ale je tu Chcel veľa by som ľudí. sa Nevidím. nášmu primárovi poďakovať za jeho prácu a rozlúčiť sa. A keďže ste tu všetci, tak by som vám rád predstavil našu novú pani primárku. Nová pani primárka je docentka Ozge Ajdinová. Veľa šťastia. Ďakujem ti.
Gratulujem a prajem veľa Ďakujem úspechov. vám. Mám svoje muchy, ale toto je úplný blázon. Vidíš ten rozdiel? Liečíme všetky druhy pacientov. Čo to Prečo robíš? si vypol tú hudbu? Chceme sa baviť. Zapnite to! Áno, my sa chceme baviť. Veď sme na party, tak čo je? No tak. Čo to je? Čo sa tu deje? Denis? Braček môj. Spoznal si známe tváre? A toto čo má znamenať? Dovolím si to stručne zhrnúť. Tie dievčatá sú Denisove obete, alebo príbuzné tých obetí. Skrátka, tie, ktoré prežili. Moja sestra Azra zomrela kvôli tebe. A bola zdravá, plná života. Vzal si jej život len preto, aby ťa neopustila, Denis. Nie, vôbec nie. Bola psychicky chorá. To ty si chorý. A tu je Karla. Presvedčil si ju, že je závislá od svojho frajera. A donútil si ju k rozchodu. Aj Emu dobre poznáš. Kvôli tebe sa s ňou nebaví rodina. Roky sa liečila, aby sa z toho dostala. Vy ste obidve choré. Obe ste sa zbláznili. Ruja nie sú normálne. Všetko je to lož. Oni klamú. Jediný, kto klame, si ty. Neznášam ťa, ty klamár. Vieš, ako veľmi si nám ublížil, Denis? Prečo si nám to spravil? Zbláznil si sa, si duševne chorý, alebo čo? Yaman. Dnes mám narodeniny, tak kam teraz ideš?
A dal som ti darček, o ktorý si neprosila, je tak? Dal som ti pravdu. Jamania. Áno, viem. Ja viem. Prežila si zlé veci. Bolí ťa to. A toto všetko ťa veľmi oslabilo. Otec sa ti zabil priamo pred očami. Je to naozaj veľká trauma. Chápem. Ale tvoj otec zabil môjho starého otca. Pravda býva krutá, Ruja. A nikdy v živote som ti nepovedal, že ma to bolí, keď ťa vidím. Lebo si pomyslím na to, ako tvoj otec zabil môjho starého. Naopak, bola si mi ešte bližšia. Tvoj strýko ma uniesol a väznil ma u vás. Nepovedal som ti, že k vám nepôjdem. Že ťa nebudem milovať. Naopak. Ľúbil som ťa ešte viac. Ja dobre viem, aký krutý vie byť život, Ruja. Yaman. Takže takto ma chceš teraz potrestať. Tým, že ma opustíš. Naopak. Ja ťa tým chcem oslobodiť. Pamätáš si, keď si mi raz povedala, že ty už nechceš počuť pravdu? Vieš, aká je najťažšia pravda v tvojom živote? Ja sám. Ja som tá najťažšia pravda. Nemáš vo mne útechu. Takže si slobodná, Ruja. Čo sa deje? Yaman, čo je? Čo ti je, kamoš? Jasur! Yaman! Jasur! Asi uteč! Idú! Idú!
sa maj, otec. Vy počkajte. Pre vás príde neskôr. Chlapci, počkajte. Čo sa deje? Prečo zamkla dvere? Asi, nechoď preč! Asi! Asi, bež! Pusť ma! Asi, utekaj! Pusť ma! Jana, bež! Pusť ma! Asi, nechoď! Otvor dvere! Asi, bež! Asi, nechoď!
Kúpite to? To nie. To nie. I hneď odíď! Odíď! Odíď od neho! Odíď odtiaľ. Pane, nechcete kúpiť vreckovky? Pane, chcete tie vreckovky? Ja vám to umiem. Ja vám ho umiem, až sa bude lesknúť. Pane, vezmete si vreckovky a dám vám ešte náplasť. Tak dobre, prečo na mňa trúbite? Pane, prosím vás. Zápalky? Poď ku mne. Čo to predávaš? Džesúr! A čo tu ešte máš? Toto. Aha. Asi, čo je? Teta, čo to robíte? Neboj sa, iba som chcela kúpiť vreckovku. A koľko ich chcete, teta? Tak mi ich daj všetky, moja. Nemali by ste tu takto stáť, je veľká zima. Ste pri ceste. Je to veľmi nebezpečné, vieš? A daj mi všetky vreckovky do tašky. Tak. Máte niekoho, kto by sa o vás postaral? Keby áno, tak tu nie sme, no nie, teta? Bože môj. Tak počkaj, vezmi si. Ale mali by ste si nájsť poriadnu prácu. Pozri, veď tá malá je celá premrznutá. Poď ku mne, moja. Čo už, aspoň na chliebie. Oh. Čo teraz? Čo urobíte? Tak čo s vami? Iná možnosť nie je. Tak počkajte. Vy viete robiť aj nejaké domáce práce? Pracujem v jednom veľkom dome a potrebujem tam ďalšieho pomocníka. Ale najprv sa musím porozprávať so šéfom, ak by ste mali záujem. Áno, máme. Tak dobre, fajn. My vieme robiť všetko. Uvidíme. Tak dobre, ja vám dám adresu. Počkajte chvíľočku. Prídite zajtra za mnou a zoznámim vás so svojím šéfom. Napíšem vám presnú adresu. Sem, dobre? Ak bude môj šéf súhlasiť, pomôžete mi v domácnosti. Budete v teple. Zarobíte oveľa viac peňazí ako tu. Tak tu máte tú adresu. Ja vám tam budem dobre variť. Tam nebudete hladní, nebojte sa. Zajtra príďte, budem vás čakať. Ahojte. Teplý domov. A aj s jedlom. Uvidíme. Pane, nechcem peniaze, páči sa. Pane. Stále nezdvíha. A kam sa mohol takto vypariť? Kamkoľvek a hlavne čo najďalej odo mňa. Ruja, nebuď už taká smutná.
Je to nevychovanec, naozaj. Veď ťa opustil na narodeniny. Teoreticky opustila Ruja jeho čela. Mne sa zdá, že dostala skvelý darček. Preto si nerobte žiadne starosti, drahí moji. Prajem ti veľa šťastia. Smiešné, že? Také trápno smiešné. Denis prišiel pred 2 dňami a odlúčil ťa od frajera. Dobre. Nepriateľ môjho nepriateľa je vlastne môjim priateľom. Dobre. Teraz sa ukázalo, že nie ste až taký tvrdý, ako vyzeráte. Ruja, prepáč mi, radšej pôjdem. Inak sa nezdržím a niekomu tu ublížim. Jessur, čakám v aute, príď za mnou. Hovorí o mne. Sadni si späť. Ahoj, Tolga. Všetko v poriadku. Aha. Daj mi to. Počúvaj, pokúšaš šťastie, alebo čo? Na party sme sa nudili. Môžeš nám dať už pokoj. Tak to zlož. Páči sa. Tak nám? Tebe. Čo chceš asi? Ty a Tolga chcete spolu chodiť? Je príliš dobrý, budeš sa nudiť. Snažíš sa nikoho nezraniť, ale to nie si ty. A ak mu ublížiš, tak bude smutný. Máš to ťažké. Len sa ťa snažím zachrániť od toho utrpenia. Už mi nevolaj, prosím ťa. Ilajda, daj. Ilajda, Alas je smutný. Vráť mi to. Je v dosť zlom Daj to stave. sem. A myslím si, že ťa Čo potrebuje. robíš? Príď sem a uteš ho. Daj to sem. Na. Čo to robíš? Snažím sa len oslobodiť od tejto bolesti. Počúvaj ma. Prestaň sa s tým dievčaťom zahrávať. Ty pre ňo nie si dosť dobrý. Nechaj ma už konečne na pokoji. Už mi nevolaj, prosím. Nechápem, prečo nikto nerozumie tomu, čo hovorím. A nemohla si sa zamestnať v inej nemocnici? Ani si sa ma nespýtala. A presne na toto som myslela aj ja. Keď mi Serhan porozprával, že môj manžel pracuje práve tu, tak si vravím, to si naozaj nemohol vybrať inú nemocnicu? Spravil som to, aby som bol pri svojom synovi. Vlastne preto, aby som ho mohol ochrániť. Chápem to. A ja som chcela byť blízko teba, aspoň máme rovnaké pracovisko. Ozge. Čo, Guven? Čo? Ak tu máme zostať, tak som si musela nájsť prácu a to sa mi podarilo. Tak prečo ťa tak veľmi trápi, že tu pracujem aj Serhan ja? mi robí problémy. Mňa trápi Serhan. A robí mi to zámerne. Čo ti robí zámerne? Toto miesto ti ponúkol na schvál. Spýtal sa vôbec Neslihan, čo si o tom myslí? Nie, veď prečo by sa pýtal? A čo by si myslela Neslihan, A koho vôbec zaujíma, čo si o tom myslí? Mňa to zaujíma. Áno, mňa to zaujíma. Dobre. Dobre. Ako chceš. Ozge. Odkedy rozhoduješ o všetkom len ty, že si vzal Ozge na pozíciu primárky? Tak to budeš viesť nemocnicu? Čo to má znamenať? Tak som ju viedol aj predtým, Neslihan. Kedysi som také rozhodnutia nemusel s nikým riešiť. Niečo sa zmenilo? Musím žiadať o povolenie, pretože sme rozvedení? Áno, Serhan. Ty už nie si môj manžel, ale len môj zamestnanec.
Páni. S dovolením, pani doktorka, mám si pýtať povolenie na vstup do kancelárie? Dostanem ešte trest? Ale ak chceš, Neslihan, pokojne, tu budem stáť na jednej nohe. Serhan, čo to tu teraz stváraš? S dovolením, šéfka. Neslihan, počkaj. Tak tebe je nepríjemné, že som tu? Myslím týmto tu, že tu pracujem ako primárka, lebo nezvyknem zostávať tam, kde si ma neželajú. Ak máš čo i len najmenší problém, ak ma tu nechceš, stačí to povedať. Nie, vôbec. To nie je pravda, Ozge. Ešte raz prajem veľa šťastia, nech sa ti darí. Tak ráno sa uvidíme. Isteže. Prajem vám všetkým pekný večer. Uvidíme sa doma, miláči.